Ku mne tých, ktorí ma ešte nepoznajú. V mojom horkom utrpení som myslela aj na nich a ich budúca horlivosť potešila moje srdce. Ponor ich do mora môjho milosrdenstva. Najmilostivejší Ježišu, ktorý si svetlom celého sveta, príjmi do príbytku svojho milostivého srdca duše tých, ktorí ťa ešte nepoznali. Daj, nech ich osvietia lúče milosti, aby aj oni spolu s nami oslavovali neobyčajnú veľkosť Tvojho milosrdenstva. A nedopusť, aby sa vzdialili z príbytku Tvojho nekonečne milosrdného srdca. Večný Oče, vzhliadni milostivo na duše tých, ktorí ťa ešte nepoznajú. Aj oni prebývajú v najmilostivejšom srdci Tvojho Syna. Pritiahni ich svetlom Evanjelia, pretože nepoznajú, akým šťastím je Teba milovať. A učiň, aby aj oni oslavovali hojnosť Tvojho milosrdenstva na veky vekov. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Vyznajme spoločne svoju vieru. Verím v Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesie, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, v Svetú Cirkev katolícku, v spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre Jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie.
Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Oče, obetujem Ti telo a krv, duši i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista. Na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista. Na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Otče, obetujeme Ti telo i krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista. Na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista. Na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie.
Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. O krv a voda, ktorá si vytriskla z najsvätejšieho srdca Ježišovho, ako prameň milosrdenstva pre nás i pre celý svet. Dôverujem ti, Ježišu, dôverujem ti. Ježišu, dôverujem ti. Ježišu, dôverujem ti. Odpočinutie večné daj všetkým dušiam, Pane. A svetlo večné nech im svieti. Nech odpočívajú v pokoji. Amen. Matka milosrdenstva, oroduj sa nás. Svätá sestra Faustína, oroduj sa nás. Svätý Ján Pavol II, oroduj sa nás. Blahoslavený Michal Sopočko, oroduj sa nás. Všetci svätí a sväté, orodujte sa nás. Nech vás na príhovor Matky Božieho milosrdenstva, svätého Jozefa, svätej Faustíny a svätého Jána Pavla II žehná všemohúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý. Ostávajte v pokoji.